V sobotu 23. mája ožila Petrova Ves atmosférou svetodušných hodov i krásou starých veteránov. Už po 27. krát sa tu stretli vyznávači a milovníci historických automobilov a motocyklov na záhoráckej veterán rally. Tradičné podujatie pripravili Klub historických vozidiel Holíč v spolupráci s obcou Petrova Ves. Je to tým, že je záujem aj zo strany návštevníkov, aj teda súťažiaci, ktorí sem prichádzajú každoročne. Čiže bolo by asi na škodu si povedať, že niektorým ročníkom skončíme, pokiaľ vidíme, že ten trend je rastúci a ten záujem je, tak to držíme ďalej a myslím, že naďalej budeme. V prvej rade tá vďaka patrí hlavne obci Petrova Ves a samozrejme starostovi obce Petrova Ves, kde už pod záštitou tejto obce usporiadávame 27. ročník záhoráckej veterán rally. A potom sú to sponzori, samozrejme tá organizačná zložka je dôležitá, takže tým, že tí členovia sú tady a pomáhajú pri tom organizovaní, tak samozrejme všetkým patrí to poďakovanie a Klub historických vozidel Holíč. I napriek daždivému počasiu si cestu do dejiska oficiálneho otvorenia súťaže našli desiatky nadšencov. Ako hostia sem okrem iných zavítali poslanec Trnavského samosprávneho kraja Ján Kovár a starostovia susedných obcí. Účastníkov prišiel pozdraviť v mene hostiteľskej Petrovej Vsi starosta Štefan Beňa. Som veľmi rád, že niekto vymyslel takúto krásnu tradíciu a venoval sa tomu štvrť storočia a ja by som veľmi rád pokračoval v tom, lebo táto akcia sem privedie veľa domácich, cudzích, aj zahraničných návštevníkov a tým pádom aj zviditeľníme Petrovú Ves a sme rádi, že tie priateľstvá, ktoré tu vznikli, že pokračujú naďalej. Tohtoročná záhorácká veterán rally privítala 30 účastníkov zo Slovenska, Českej republiky a Nemecka. 22 automobilov a 8 motocyklov so svojimi posádkami sa po neodmysliteľnej úvodnej jazde zručnosti vydalo na 90-kilometrovú trasu Záhorím. V určených mestách a obciach na nich čakalo 12 kontrolných stanovísk a na každom úloha zodpovedať otázku z histórie motorizmu. Krásu starých veteránov mohli obdivovať aj Holíčania pri budove pošty, kde bola jedna z prejazdových kontrol. Súťažné podujatie vyvrcholilo záverečným vyhlásením výsledkov s odovzdávaním ocenení. Hodnotenie v podstate spočíva v zodpovedaní alebo v nazbieraní najviac bodov na prejazdových kontrolách jednotlivých, s tým, že potom pokiaľ budú rozhodné výsledky, tak rozhoduje rok výroby. Ktorý z tých automobilov a motocyklov bude starší, tak ten teda to miesto dostáva. V kategórii automobilov sa víťazom stala Klára Čaňová s vozidlom Aero 662 z roku 1934. 25-ročná jediná ženská súťažiaca zároveň získala ocenenie pre najmladšieho účastníka a tiež pohár pre najúspešnejšiu ženu. V kategórii motocyklov si cenu za prvé miesto odniesol Martin Haba, jazdiaci na stroji Java 500 OHC z roku 1952. Pohár pre najvzdialenejšieho účastníka dostal Karl Dieter Wieland z Nemecka.